Krypto a NFT. Téma, které rezonuje světem a rozděluje ho na dvě poloviny. Pozvali jsme si dva hosty, kteří provedou debatu a pokusí se druhé polovině vysvětlit jejich úhel pohledu. Na jedné straně Rastislav, nadšenec do krypto a NFT, CEO společnosti Corpo, která se zabývá vývojem her a NFT marketu. Na druhé straně Natálie, studentka, která nové vlně nedůvěřuje. Za mě, keď se bavíme o NFTčkách, můžem povedať, že jsem nie výhradne, ale som skôr proti NFTčkám, proti kryptu a proti celému takémuto blockchain sfére alebo niečo v tomto zmysle. Je to teda najmä preto, že si myslím, že to nie je úplne v tomto reálnom svete nejak udržateľné a že vlastne vieme nejako disponovať do budúcnosti s týmito vecami. Možno, že je okolo toho teraz akože boom, aj som o tom teda veľa počula, ale nemyslím si akože do budúcna, že to má nejakú perspektívu. Uh-huh. Tak ja som zase určite pre. Aj ľudia sa boja toho, čo nepoznajú, to je také prvé pravidlo a myslím si určite, že technológia blockchain, teda či už pre náš biznis ako herný priemysel alebo celkovo pre celý tento svet, je veľmi, veľmi nadčasová, pretože aj teraz v čase teda takýchto situácií ako vojna a podobne vieme, ako riskantné je mať financie a všetko v rukách tretích strán. Je to veľmi, veľmi ako keby na tenkom ľade, hej, dneska sa, zajtra sa príde vojna a už sa nedostanete k peniazom a podobne. Čiže pre mňa určite blockchain dáva sílu ľuďom a je to pre mňa svojím spôsobom distribúcia pre tých ľudí, že všetko vlastnia, sú si vlastne s tým pánom a podobne. Možno, že ten dôvod, prečo sa toho tak boja, ľudia, ktorí to nepoznajú, je aj ten, že ľudia sa boja zodpovednosti. Hej, boja sa zodpovedať za to, že sú oni tí, ktorých príčina môže spôsobiť stratu tých peňazí a podobne. To je práve ten blockchain, kde držíte teda tie finančné prostriedky u seba, kde ich máte teda na svojej peňaženke a tým pádom, keď o nich prídete, tak je to iba vaša chyba, hej. Takže podľa mňa blockchain je určite budúcnosť a je veľmi dôležité začať tým, že sa o tom ľudia začnú vzdelávať, aby pochopili, ako ho budia používať a ako vlastne im na konci dňa vlastne uľahčí ten život, hej. To je veľmi dôležité. Dúfam, že vlastne v rámci tejto diskusie sa to aj dozvieme. Pre mňa obrázky sú aj umelecké diela od svetoznámych umelcov. Všetko je to umenie. Hej, svojím spôsobom aj digitálna tvorba, aj tá fyzická tvorba je to umenie. Za tým stoja ľudia, je to tým proste nejaký ten pracovný effort. Čiže z môjho pohľadu, čo sa týka samostatných JPEG NFTčiek, ale samozrejme teda obrázkových NFTčiek, nepoznáme iba obrázkové NFTčky, je to určite hodnota tých ľudí za tým. Hej, niekto to musel vytvoriť, niekto si dal tú prácu. Zároveň je za tým tá unikátnosť, kde proste viete, aspoň keď ste vzdelaní, viete, koľko ľudí, koľko počtov kusov tých NFTčiek je. Hej, čiže je to strašne dobré pozície nejakých zberateľov, hej. A zároveň si treba uvedomiť, že za NFTčkami nie sú len obrázky, nie je to len proste nejaká vizuálna tvorba, ale sú za tým reálne hodnoty, kde veľa blockchainových projektov s kúpou fyzického, teda digitálneho NFTčka vám ponúka distribúciu aj toho fyzického nejakého, teda využite v tom svete. Čiže zasa je to iba o tom, aby ľudia dostali sa do povedomia, čo sú tie NFT, aké typy NFT poznáme a potom možno, že pochopia, že fakt to nie sú len obrázky, hej, lebo ten ako keby retail alebo tie sociálne médiá hovoria vždy iba tie highlighty, ktoré chcú povedať, ktoré vedia, že ľudia budú čítať, že niekto kúpil obrázok za 5 miliónov, 10 miliónov, tak pre niekoho to je neuveriteľné, ale nechápu za tým tú hodnotu tej komunity, hej. Nechápu za tým hodnotu tých umelcov a podobne, takisto ako niekto kúpi obrázok Picassa a podobne a má ho na stene, pozerá sa na ňo za niekoľko miliónov, tak takisto za tým to je hodnota tej komunity. Ja to možno, že beriem a som voči tomu teda skeptická, hlavne z tej strany, že myslím si, že keď si niekto kúpi takýto ten digitálny obrázok alebo niečo, čo má teda pre ňoho hodnotu, ale v tomto digitálnom svete, tak mne to príde také, možno, že také infantilné, pretože si ten obrázok ja môžem tiež aj screenshotnúť a má možno, že pre mňa, keď sa na to pozriem akože z hľadiska toho lajka, úplne rovnakú hodnotu ako pre niekoho, kto si to kúpi za, dajme tomu, tých 5 miliónov, ako sme sa o tom bavili. Čiže pre mňa je to z tohto hľadiska také naozaj infantilné, by som povedala. A čo ti bráni v tom, že pôjdeš si pozrieť do múzea Picassa a odfotí si ho?
Je to rovnaká hodnota. Jedna vec je mať ten pôžitok z toho sa na to pozerať a druhá vec to je vlastniť. Hej? Takže z toho zberateľského hľadiska je to určite hodnotné, takisto ako keď vlastníš ten fyzický obraz a hlavne je to oveľa bezpečnejšie. Hej? Pretože ho máš u seba, vo svojej peňaženke, u ktorej vlastníš privátny kľúč a je to proste oveľa bezpečnejšie, ako keď máš ten obraz vystavený niekde v múzeu a dúfa, že ti ho neukradnú. Je oveľa jednoduchšia monetizácia, predaj, hej, máš momentálne toľko veľa marketov po celom svete, kde jedným kliknutím dokážeš predať a potrebuješ peniaze, tak to predáš, niekto z celého sveta si to nájde, kdežto ten tvoj fyzický obrázok nepredáš len tak ľahko. Keďže sa napríklad veľa tých NFT-čiek aj prechádza cez ten Ethereum, cez celú tú blockchainovú sféru, cez tie transakcie, tak som zachytila, že naozaj to nemá veľmi dobrý dopad na to naše životné prostredie. Áno, ale som to by som ťa opravil, že momentálne blockchainy fakt, že vstupujú do toho, že carbon free a eco blockchain a podobne, dokonca si dali záväzky Polygon, Binance, Smart Chain a všetky tieto polygonové blockchainy, teda tie layer to solution hlavne nad Ethereum, že teda, že budú carbon free, že budú čoraz viac ekologickejší voči tomu prostrediu, hej. Aj obrázky vlastne zničia sa lesy, hej. Sekajú sa stromy, jasné. Aj takisto ako tento fyzický biznis ide k tomu, smeruje k tomu, že sa snaží recyklovať, tak aj blockchainové firmy sa snažia byť ekologickejšie. Hej. Aspoň čo ja viem z toho laického hľadiska, tak väčšinou tie NFTčka sa neprevádzajú cez to Ethereum, čo má tie najväčšie ako keby. Áno, ale aj tí robia už na Ethereum 2.0, čo je vlastne ďalší vývojový stupeň toho Ethereum, ktorý bude ekologickejší, ktorý už nebude proof of work algoritmus, to znamená, že sa bude musieť mintovať, bude to už proof of stake, možno niekedy v budúcnosti. To znamená, že fakt ten ekologickejší dopad bude oveľa, oveľa lepší. A v porovnaní, teda sú rôzne štatistiky na internete, zasa to je iba tlak médií, že aký vplyv na ekológiu majú proste, ja neviem, pohonné ropy, podobne, teda pohonné látky, paliva. A to sú neporovnateľné k blockchainu. Hej, to sú fakt iba kvapka v mori. Áno, ale z hľadiska napríklad tej Európskej únie som zachytila aj to, že v podstate Európska únia chcela aj zakázať tieto kryptomeny a všetky tieto blockchainové transakcie, hlavne kvôli tomu životnému prostrediu. Hej, preto vlastne už práve tie blockchainy ako Polygon a podobne si dali cieľ, ja neviem, či 200 miliónov, 300 miliónov vlastne idú smerovať k tomu, aby boli ekologickejšie. Hej, čiže tak ako fyzický biznis, aj digitálny biznis, ja si myslím, že ten náš život celkový na tejto určite, či už aj v tvojom biznise, alebo hoci kde, smeruje k tej digitalizácii, skôr či neskôr, hej, či už chceme, alebo nechceme. Je to proste ďalší vývojový stupeň, či už práce, či už socializácie, či už všetkého. Čiže aj tieto digitálne firmy budú mať čoraz viac a viac regulácií, a budú určite viac kontrolované orgánmi na to, aby boli nielen teda regulovaní z pohľadu finančných správ, ale zároveň regulovaní z pohľadu takýchto ekologických dopadov. Ja by som začal, Natálka, by som mohol túto tému, lebo pre mňa je to kľúč vlastne celého blockchainu a celej tej toho ďalšieho evolve stage, hej, teda až ďalšieho evolučného stádia, je decentralizácia. To je to, že ľudia, ktorí sa nevzdelávajú v tomto smere, to není ich chyba, a to je chyba, že majú proste také zamestnanie, ktoré to nepotrebujú, tak proste nechápu, ako dôležité je mať kontrolu nad svojimi financiami, hej, ako dôležité je mať kontrolu nad všetkým, čo robíte, vlastne už oni to chápu zo života, ale nechápu to vlastne v rámci financií, pretože majú nejaký kontrolný orgán, majú nejakú banku, majú nejakú Národnú banku Slovenska alebo Centrálnu banku a tým pádom, keď sa čokoľvek stane, tak píšu iba na support a oddelenie. Decentralizácie je prirodzený ďalší krok či už k finančnej gramotnosti alebo teda správe financií a ľudia sa toho očividne boja kvôli tomu, že nebudú mať koho viniť. Hej? Budú si sami pánmi za tým, že keď sa im niečo stane, keď o niečo prídu, keď spravia zlé rozhodnutie, oni si za tým stoja a je to ich chyba. Hej? Není tam žiadna tretia strana, ktorá by mohli teda na supporte otravovať, že viete čo, zmizli mi prostriedky, čo sa stalo. Hej? Čiže ľudia sa boja zodpovednosti, ale zároveň nechápu a určite časom sa k tomu dospejú, že s touto zmenou decentralizácie prichádza fakt tá distribučná sila. Hej? Keď to vôbec začalo v minulosti Western Union, rôzne takéto tretie strany, dokázal si do celého sveta poslať cez poštu, hej, peniaze a podobne, furt sa niečo čakal, extrémne poplatky, takto ja pošlem do Egypta, Indii, hoci kde peniaze, bez toho, aby ma niekto kontroloval alebo podobne. Samozrejme, tu prichádza
vznikajú už regulačné orgány, ktoré zamedzujú podvodom, ktoré zamedzujú prania špinavých peňazí a všetkých týchto vecí. Takže aj v tejto oblasti príde určitá kontrola, ale je to skvelý, skvelý pocit proste vedieť, že máte kontrolu nad svojimi financiami. Hej, tu ste mi vlastne zodpovedali aj moju otázku, ktorú som chcela dať, že či je to nejako ošetrené vlastne voči tomu praniu špinavých peňazí, lebo vieme, že sa ľudia voči tomu vlastne ohradzali, čo sa týka krypta, že taďal vlastne pretekajú peniaze. A v hotovosti nepretekajú? Tak určite áno, ale možno, že cez to krypto a cez všetky tieto transakcie viac, keďže to nemá podľa mňa ani nejako celkovo tento celý svet, ani celkovo tento náš celý svet kontrolovať, že nemá nad tým takú kontrolu, ako by chcel mať, keď máme normálny bankový účet v banke, tak samozrejme všetky transakcie sú v podstate sledované a u nás podľa mňa v tento kryptosvete sa to nedá tak odsledovať ako tam. To je práve tá vec, ktorú si ľudia myslia, že sa nedá, ale práve už teraz sú na to túly a orgány, kde vlastne veľké inštitúcie ako Coinbase, ako Binance spolupracujú s regulačnými úradmi, dávajú reporting a samozrejme tá kryptokore, kryptokomunita sa snaží vytvárať decentralizované burzy, rôzne mixéry a podobne, to sú služby, kde proste sa k takýmto niečím ťažko asi dotrekuje, ale 90% majorita toho trhu je už regulovaná a kontrolovaná, čo si tu ľudia teda nevedia a myslia si, že je to stále o tom. Ako tak vidím, tak aj je taký úplne taký celebritný hype okolo NFT-čiek, že sú ako keby NFT postavičky, naše celebrity, aj či už na Slovensku alebo v celom svete. Aj keď mne to príde také, že človek chce na tom len proste zarobiť, chce z toho vyťažiť peniaze, príde mi, že to má nejakú hodnotu reálnu, že akože nepoznám umenie, v ktorom není hype, alebo nepoznám celebritu, ktorá nechce zarobiť. Hej, vo finále v každom jednom odvetí ten hype je veľmi dobrý na to získanie tých užívateľov. Áno, ale nie je to také, že proste tie celebrity, ako keby oni sami tomu nerozumejú, ale niekto ich, dajme tomu, zaplatí. Je to o tej vzdelanosti, vieš, je to o tých informáciách tých ľudí, že samozrejme to je prvý krok, je proste edukovať sa a nie bez hlavo investovať aj do celebrity NFT-čiek, ale vedieť, že čo je za tým. Je to iba obrazok, alebo sa tá celebrita o to bude starať, alebo že čo s tým má vlastne v pláne. Prečo to kupujem, hej? To je prvá otázka, ktorú si položím, keď idem niečo kúpiť. Prečo to kupujem? Akú to má pre mňa hodnotu? Chcem to iba zbierať, kolektív, OK, kúpim to. Chcem z toho mať peniaze, no tak predtým, ako chcem z toho mať peniaze, tak začnem sa o tom vzdelávať, vieš. Je ono v každom tom odvetí sú proste, ten hype je fakt vo svojej podstate hype je dobrá vec pre hociaký industry, dokonca NFT, samozrejme veľa ľudí, takých, ktorí sú nováčikovia v krypte, tam prídu o peniaze. Hej. Ve toto, a to som aj zachytila na sociálnych sieťach, že veľakrát akože nejaká celebrita, dajme tomu nejaký spevák, nejaký rapper zdieľal, že niekto ho zaplatil, dobre, tak teda túto nejaká platforma alebo niekto kupujete si toto proste zarobíte tam peniaze, ale... Chyba není v tom technológia, chyba je v tých ľuďoch, čo to kúpia, vieš? Je, ale potom mi to dojde také, že na čo ten človek, na čo tá celebrita, ktorá má byť nejaká pre neho možno, že ukaz, že naozaj má to byť pre nejaký nejaký hrdina alebo vieš, niečo také. Ľudí, a... Vieš, koľko ľudí si kupuje veci fakt len z nejakého, že celebrita závesí obrazok z Oriflame, hociakého nejakého fashion veci, krásny náhrdelník, kúp si to, ľudia si to kupujú, potom im to príde domov v shippingu a povie, že to je hovadina. To áno, ale tak možno, že není to až také drahé, ako keď si niekto kúpi nejaké NFTčko, ktoré môže stať aj $3,000 alebo dá do nejakého krypta $5,000, hey, tak to mi príde také. Vieš, koľko ja mám doma hovadín skúpených z online, ale ľudia preto na to toľko nedávajú ako na NFTčka, lebo to je fyzická vec. Myslia si, že má to nejakú hodnotu, je to fyzická. Ale aj tá digitálna vec má hodnotu, hej, si možno tam ho nevidíš, proste to, že to držíš, ale za tým tá práca. Ve to, že to nevidím, no. Hej, ale vieš, ide o to, že prvá otázka, keď ľudia vstupujú do hociakého biznisu, tak proste preto ty sa hovorí, že akreditovaní investori, alebo teda vzdelaní investori idú do priemyslu, do biznisu, iba ktorého mu rozumejú. Hej? Takže predtým, ako hocikto vstúpi do krypta, špeciálne do NFTčka, musí tomu začať rozumieť. Ja si nájdem teda nejaký projekt a keď je to nejaký podvod alebo niečo, môže na to vymysleť nejaký duplikát. Niekto, dajme tomu, kúpim si to NFTčko, teda chcem si ho kúpiť, ale niekto urobí nejaký duplikát toho, nejaký grafik. Vieme, že v dnešnom svete sa to dá jasne, nejako... Jasne, chápem. Ty myslíš to, že našla si pekný projekt a zrazu vychádza podobný alebo rovnaký obrázky? Áno, že ja ako like možno, že neviem, že ten pôvodný stál toľko, ja vidím, že tam je lacnejší, tak ja si to idem kúpiť teda a lacnejšie. A toto je sila blockchainu, toto je krásna sila blockchainu, proste predtým ako investuješ do niečoho, každé to NFTčko, síce v tvojho pohľadu je to obrázok, z môjho pohľadu je to smart contract, hej. Smart contract znamená, že to má jasný kód, má to proste, začína to na Ethereum 0x a ide to XY, hej. A
to je kontrakt čísla a každé to NFTčko má jasný daný kontrakt, hej. A čiže ako náhle niekto robí screenshot, ako si povedala, a urobí to isté, bude to predávať, tak automaticky, keď už to vymintuje to NFTčko, tak má iný smart kontrakt, iné to číslo, to evidenčné, to je ako... Takže poznala, to mám sledovať. Presne, ako poznávate zacka auta, to budeš poznať, hej, auto, hej. Takže v rámci toho, keď si to pozrieš, tak určite to je prvý krok, over si vždycky smart kontrakt, hej. A tu sa kde pozerať takéto? Priamo na NFTčku klikneš detail toho NFTčku, ukáže ti to, že smart kontrakt adresa, ukáže ti to blockchain a dokonca ti to ukáže všetky tie hodnoty toho NFTčka. Niektoré NFTčka sebe schovávajú atribúty, hej. My ako korpo budujeme hry, NFT hry a v rámci tých hier máme teda NFTčka, ktoré nie sú len obrázky, ale majú v sebe rôzne data. A toto je pre mňa, hej, najväčší investičný potenciál do NFTčiek, alebo najväčšie využitie NFTčiek, hej, nie sú len tie zberateľské a tých celebritiek, ale práve herné itemy, hej. Predstav si Call of Duty alebo Battlefield, neviem, hrávaš hry? Nehrávaš hry? To je škoda, hej. Pekná gamerka by sa zišla. A ide o to, že v rámci hier si predstav, že hráš Call of Duty s pred 10 rokmi a nahrala si tam nejaké atribúty, levely a potom ide Call of Duty 2, hej. A ty si povieš, no a začínam od znova. A toto je sila tých NFTček, že ide, vyhráš jednu hru, hráš, leveluje si to, tým pádom tvoj charakter je levelovaný na blockchaine. To znamená, vyjde hra číslo 2, transferujem si to NFTčko do tej hry a už pokračujem s tými schopnosťami, čo som mal. Samozrejme, ten herný vývojár to musí umožňovať, hej. Čiže pre mňa, z môjho pohľadu, NFTčka majú teda dve hlavné využitia. Prvé teda súčasné dve hlavné využitia, je to herný priemysel a druhé sú collectibles, kde sú fakt to ako fanarty alebo podobne. Hej, dal by som teda Natálke posledné slovo, hej, tejto show. Ja by som iba povedal, že je super, že sa o to retail alebo takíto ľudia mladí zaujímajú, hej, a určite chápem všetky tieto otázky, ktoré máš, keď som vstúpil do krypta, som ich mal takisto. Je veľmi dôležité sa pýtať, je veľmi dôležité sa vzdelávať a chápem, že čo retail trápi, boja sa, vlastne hlavný problém sú médiá, alebo nafúkujú správy, ktoré proste majú nejakú čitateľnosť, čiže určite to, čo hovoríš, sú veľmi opodstatnené dôvody, hej, ako náhle začneš do toho industry sa vzdelávať viac a viac pochopíš, že na všetky tie tvoje otázky sú fakt relevantné odpovede a ktoré ťa vlastne dúfam, že raz presvedčia, aby si teda tú NFT cestu skúsila, hej. Keď to môžem zobrať z takého môjho uhla pohľadu, myslím si, že naozaj mi táto diskusia dala veľmi veľa. To, čo by som niekde googlila hodiny, možno dní, týždne, tak mi tu bolo zodpovedané na jednej diskusii. Možno sa na to vlastne do budúcna začnem viac venovať, začnem si o tom študovať a uvidíme, čo čas prinesie. Možno, že super, aj ja super. O chvíľku budem v tejto sfére. To je správny postoj, hej. Treba určite skúsať a držím vám palce, nech vám to vyjde, hej. Tak ďakujem ti pekne, že si sa teraz zúčastnila na tejto show so mnou a dúfam, že som ti povedal viac o NFT a teším sa na ďalšiu show. Ja ďakujem, bolo to veľmi pekné. Super, ďakujem pekne. Ďakujem. Ahoj.